Slovenská televízia uvádza v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Beata Drotárová, Peter Himič, Jitka Krišková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. Musíš mi odpustiť, synček. Nebudem môcť spokojne umrieť, kým mi nepovie, že si mi odpustil. Ja ťa nedokážem nenávidieť. Po celý ten čas som si myslel, že od teba čakám tieto slova. Teraz ti chcem ponúknuť odpustenie. Si taký šľachetný, Zlatko. Si presne ako tvoj otec. Teraz môžem umrieť v pokoji. Ešte nie, mama. Aj my sa s tebou chceme rozlúčiť. Pandora. Ariadna. Achilles. Spôsobila som vám veľa bolesti a zaslúžim si všetku vašu nenávisť. Ale ja som, aká som. Nie, mama. Nemôžeme ťa nenávidieť. Sme preto tvoje deti. Nič nevrav, synček. Nič nevrav. Ja len potrebujem... Potrebujem, aby ste mi odpustili. Prosím vás o to. Nič nehovorte, len to pocíte v srdciach, aby som mohla odísť v pokoji. Nie, to nie, mama. Mama, ty nemôžeš umrieť. Mami, si predsa silná žena. Vždy si ňou bola. Každý musí zomrieť, Zlatko. Je to tak. Nie. Ale ja môžem odísť s vedomím, že som spravila aspoň jednu dobrú vec. Priviedla som vás na svet s tým najlepším mužom, akého som si mohla želať. Juan Angel, ja viem, že som nebola ženou, akú by si si zaslúžil. Odpusť mi. A postaraj sa o moje deti. Prosím ťa. Teraz môžem v pokoji zomrieť. Och, Franklin! Miláčik, vďaka Bohu, že si tu. Vydesil si ma. Čo sa stalo? Naozaj zabili Olympiu? Oh, tak hovor pre lásku Božiu, čo sa tej ženskej vlastne stalo? Olympiu dnes niekto bodol nožom do oblasti brucha. Má poškodených viacero orgánov a je v kritickom stave. Priviesli ju do hlavnej nemocnice a... Lekári vravia, že nemá šancu prežiť. To zranenie je veľmi vážne. Ona tu podľa mňa aj tak prežije. Tá ženská je silnejšia ako nenávisť. Myslím, že sa mýliš, mama. Toto bude posledná noc Olympie Merkuriovej. Bože. Jej rodina na to musí byť zle. Ale aj tak, mám pocit, že Boh robí to, čo je správne. Za všetko, čo nám spôsobila. To jednoznačne. Teraz za to konečne zaplatí. Je mi len veľmi ľúto, že musia trpieť aj jej deti. Tie predsa za nič nemôžu. Som si istá, že sa vo väzení do niečoho zaplietla a oni sa jej pomstili. Nie je to tak, Sasa. Bol to chlap, čo ju prišiel navštíviť. Marco Tulio Montero. On ju bodol tým nožom. Bože. Musíš mi pomôcť, Olympia. Toto sám nezvládnem. Už mi na ničom nezáleží, Rok.
Umieram, daj mi pokoj. Nechaj ma tu. Nie. Vezmi si to. Utíši ti to bolesť. Tu máš. Daj. Nevládal by som ťa odniesť až k autu. Budeš musieť chodiť. Vonku sú stráže, Roke. Nedokážem to. To nevadí, to nevadí. Ja ich zabijem, ak bude treba. Ale dnes večer ťa odtiaľ to dostane. Pozri sa na ňo, Roke. Na môjho syna. Tá odporná ženská mi ho vzala. Nikdy jej to neodpustím. Ak zomriem, vstanem, hoci aj z mŕtvych. Len aby som sa jej mohla pomstiť. To stačí, Olympia. Na všetko zabudni. Tvoja budúcnosť je ďaleko odtiaľ, to ďaleko od všetkých. Na nás dvoch čaká sloboda. Všetko som robila pre teba. Iba pre teba, synček môj. Čo je? Čo sa deje, Orestas? Niečo sa tu stalo, zobuď sa. Čo je, Valentína? Karlo, čo tu robíš tak skoro? Čo sa stalo? Odkľúčili sme nemocnicu. Tvoja matka s nami znova vybabrala. Čože? To nemôže byť pravda. Lekári predsa povedali, že umiera, Kareňo. Videl som ju. Videl ju niekto? Nie, Olympiín komplíci jej pomáhal pri úteku. Aký komplíc? Ale... Roke? No jasné, len on je schopný niečoho takého. Snažíme sa zistiť, kto je ten podliak. Zrejme Marco Tullio Montero, ktorý ju zranil, aby ju previezli do nemocnice. Presne tak. Pantocha, na tej fotke v Monterovom pase, ktorý sme zabavili pred mesiacom, by mohol byť Roke Julia. Šéfe! Volali nám z prístavu. Videli tam podozrivého chlapa so zranenou ženou. Tá jachta. Jachta Striborná ľaliha. Určite sa na ne pokúsia újsť. Rýchlo, poďme! Áno, poďme! Počkaj! Ja som vedel, že tá prefíkaná bosorka sa určite len tak ľahko nevzdá. Dovolila, aby ju niekto prebodol, len aby sa dostala z väzenia. Ja tomu ale nerozumiem. Veď bola zranená. Hovorili, že umiera. Ale ako sa to mohlo stať? Nechala sa naschvál bodnúť, len aby mohla utiecť? Povedal mi to Jordi, zavolali ho tam, keď sa to stalo. O, tá ženská. Tá ženská sa správa ako besné zviera. Ako nejaká zúrivá šelma, musia ju chytiť, inak nebudeme mať pokoja. Ach, nie! To predsa nie je možné! Nemôžem uveriť, že tá odporná zmia je už znova na slobode! Je to tak, Sasa. Ak im teraz ujde, určite sa vráti, aby sa pomstila a všetkých nás zničí. Roke, prosím ťa, nedovoľ, aby ma dostali. Vezmi ma utiaľto. Nikto ti už neublíži. Pozri sa, čo pre teba mám. Striebornú ľaliu. Na nej sa dostaneme, kam len budeš chcieť. Nie, prosím ťa. Vyvoláva vo mne zlé spomienky. Vieš predsa, že sa bojím mora. Pripomína mi noc, keď sme stroskotali. Nesmieš byť poverčivá. Myslí na to, že už o pár hodín budeme na ostrove Aruba a začneme tam spolu nový život. Nemôžem si pomôcť, Roke. Volá sa rovnako ako tá, v ktorej sme takmer prišli o život. A na tomto mieste zabili Josemu. Tak už dosť, prestaň na to myslieť. O niekoľko hodín ti bude svet ležať pri nohách. Poď, poď, opatrne, poď. No tak... Pomôž mi, podaj mi ruku. Poď, tak, to je ono. Ja dúfam, že sa splní to, čo pravíš, Roke. Keď mi bude lepšie, vrátim sa sem. A kruto sa pomstím. Každému z tých zradcov, ktorí mi zničili život. Všetko je možné, kráľovna. Jedného dňa sa sem možno vrátiš ako iná žena. Ale teraz musíme vyplávať. Hej, stojte! Ukážte mi vaše doklady. Poco a poco se me caen los pesos en tu piel, mientras que mis manos quedan... Nie, nemôžem uveriť, že nás Olympiátou svojou rozprávočkou znova obalamutila a unikne spravodlivosti, nie. Sme šokovaní rovnako ako ty, Sasa. Len včera nám doktor povedal, že predpokladá, že zomrie a...
Áno, ale nenávisť v jej srdci je taká silná, že ju neustále ženie ďalej. Hovoril som vám, že Olympie Merkuriovej sa len tak ľahko nezbavíme. Ona musí byť úplne šialená. Nechápem, ako mohla v takom stave ujsť. Vidieť, že jej na nás nezáleží. Pohráva sa s našimi citmi až do konca. Čo sa stalo, ocko? Mama už zomrela? Nie, veru, to rozhodne nie, miláčik. Ba práve naopak, tvoja matka ušla a teraz už bude asi poriadne ďaleko. To nie je možné, bo na pokraji smrti. Nikdy sa nevzdá. Olympia bude bojovať až do konca. O akých dokladoch to hovoríte? Ponáhľame sa, nevidíte, že nás zdržiavate? A navyše ma to uráža. Seniora, robím si len svoju prácu. Tak mi predložte vaše doklady, prosím vás. Chcete tým naznačiť, že nám nedôverujete? Loď je registrovaná na Oresta Vianuevu. To je môj syn. Nechápem, v čom je problém. Čo je vám, seniora? Ste zranená. Okamžite vystúpte z lode. Poďme. Nie, moment. Pinto. Pinto, tak sa voláš. Áno. Pinto, tuším, si práve urobil najväčšiu chybu vo svojom živote. Zabil si ho, Roke. Musíme odtiaľto vypadnúť. Rýchlo. Poďme. Prečo? Prečo si to spravila, mama? Prečo? Kedy nám už prestaneš ubližovať? Kedy? A kedy? Mama, kedy? Zlatko, prosím ťa, poď so mnou, pomôžem ti. Nechaj ma, nechaj ma. Nepotrebujem ťa. Nechaj ma. Počul som hlásenie. Policajti práve obklúčili celý prístav. Snažia sa zastaviť tvoju matku. Som tu, aby som ti pomohol, drahá. Strácaš čas, Jorge. Môj život. Môj život už za nič nestojí. Tvoj život môže byť taký, ako chceš. Prestaň obviňovať všetkých navôkol. Nie, Jorge. Ja som už celkom otupela a zatrpkla. To nie je pravda. Si iba veľmi vystrašená, Zlatko. A plná neistoty. A pretvaruješ sa len, aby si to všetko zakryla. Láska ťa vylieči. Mama! Mama, nerob to! Vráť sa, mama! Tí sviniari objavili nás, ale nikdy nás nechytia. On je tam. Je tam môj syn. Roke, môj syn si po mňa prišiel. Mama! Orestes! Môj syn Orestes. Orestes! Orestes! Mama! Mama, prosím ťa, vráť sa, mama! Orestes, to nemá zmysel. Olympia sa rozhodla újsť. Tu je polícia. Okamžite vypnite motor lode. Opakujem, okamžite vypnite motor vašej lode. Ja sa po teba vrátim. Prisahám, že sa po teba vrátim, synček. Vrátim. Kedy prestaneš myslieť na svojho syna? A všimneš si aj mňa? Prestaň! Prestaň! Pusti ma! Čo je to s tebou? Čo chceš? Dobre vieš, čo chcem. Si pre mňa jediná žena na svete. Nechaj ma, ty sprostý grobian! Prestaň! Pusť ma! To asi tie benzínové výpary v tebe prebudili démonov. Nechápeš, že som v tebe vždy videla iba sluhu? Nechápeš to? Len počkaj, keď sa ti zahojí rana. Budeš navždy moja. Nie! Pusti ma! Pusti ma! Nikdy nebudem tvoja. Ani len po smrti, rozumieš? Chceš povedať, že pre teba nič neznamenám? Takže všetky moje obete, moja oddanosť, poslušnosť boli celkom na nič? Tak dobre, ako chceš. Zabudni na svoje peniaze, Olympia. Zabijem ťa, ty sviniar! Nechaj ma! Nechaj ma! Hlupáňa, pozri!
Pozri, čo si urobila! Pomôž mi! Musíš ma zachrániť, ja nechcem zhorieť! Pomôž mi, Jose, ma zachráň ma! Oh, zachráň ma! Bože, pomoc! Strieborná ľalia horí, musím niečo spraviť! Nepustím ťa, tá loď je časovaná bomba! No tak... Kareňo, nechaj ma! Na lodi je moja mama! Nepustím ťa! Kareňo, prosím ťa, je to nebezpečné, nie, zostaň tu! Valentína, pochop to, je to moja matka! Nie, no, nie, pomôžte mi! Nie! Nie, mama, nie! Prečo? Prečo sa to muselo stať? Prečo? Prečo som ju nemohol zastaviť? Láska moja, ty za to nemôžeš. Koledovala si o to, bol to jej osud. Nie, mal som sa zmieriť s tým, aká v skutočnosti bola. Mal som ju nejako zastaviť, ale neurobil som nič, Bože. Zlatko, ty si jej veril až do úplného konca. Veľmi ma to mrzí. Preto som nestrieľal. Bál som sa, že by tá loď mohla vybuchnúť. A presne to sa stalo. Je mi ľúto. Už nič nezmôžeme. Spravil si, čo bolo v tvojich silách. Na tej lodi sa niečo stalo. Už sa nedozvieme, čo. Poďme, drahý. Poďme, my dvaja musíme ísť ďalej. S našou láskou. S našimi spomienkami. Poďme. S Bohom, mama. S Bohom na veky. O mesiac neskôr. Dámy a páni, privítajte Valentínu Villanuevovú, princeznú z príbehu, ktorý sa dnes končí. Ďakujem. Chcem byť Orestovou manželkou a princeznou z rozprávky, ktorá sa len onedlho začne. Vyzeráš nádherne. Orestes iste onemie od úžasu. Ach, presne tak, moja. Si najkrajšia nevesta, akú som kedy videla. Ako skutočná Villanuevová. Stálo za to byť po celý ten čas zatvorený ako väzeň, len keď mi bolo dopriaté dožiť sa tohto dňa a tejto krásnej chvíle. Moja drahá. Si prekrásna. Ako rád by ťa takto videl môj brat. On by ťa viedol k oltáru, dcérka. Aj mne by sa to veľmi páčilo. Ale čo sa dá robiť? Namiesto neho tu mám vás, ktorí ste mojou rodinou. Robíte ma šťastnou a dávate mi silu. Ďakujem, Jorge, že si prišiel. Zlatka, na mňa sa môže spoľahnúť. Ja ťa nikdy nesklamem. Povedz mi, ty si ho pozvala? Vedela si, že príde? No jasné, ale až potom, keď som si už bola 100% istá, že je do teba beznádejne zamilovaný. Dobre, a Sasa nie je tu? Nie, už si o ňu robím starosti. Ale budeme musieť ísť bez Sasy, inak prídeme neskoro. Tak poďme. To nie je pravda. Tak to nie je. Nie? Samozrejme, že s tebou chcem mať deti, Zlatko, ale rada by som chvíľočku počkala. Na čo, Chikinkira? Na čo chceš čakať? No chcem si užívať našu lásku. To, že sme spolu, že... Že sme spolu len ty a ja. Neviem, ako to robíš, ale vždy ma presvedčíš. Daj jej pokoj, Kareňo. Aj keď asi ti to ide, lebo tvoja žena vyzerá šťastne. Ach, Ori, jedine ty si schopný vybrať si na sobá až také divné miesto. Blahoželám, Villanueva. Aj keď stále nechápem, prečo si sa rozhodol ženiť práve na tom kopci. Všetko sa dozvieš, neboj sa, Kareňo. Aha, ide nevesta! Prišla žena tvojho života.
Neviem, ako to robia, ale vždy nás dostanú tam, kam chcú. Presne tak. Pre Valentínu spravím všetko na svete, Kareňa. Čo bude chcieť? Si nádherná, Valentína. Ale ešte nemôžeš vystúpiť, lebo tvoja teta tu stále nie je. Ten chlap je z teba hotový. Čože? Ale teta Sasa ešte neprišla? Nie. Takže nemôžeš vystúpiť z auta. Hovorí sa, že ak ženích uvidí nevestu pred obradom, prináša to nešťastie. Ach nie, to je posledné, čo teraz potrebujem. Začína mať trochu strach. Čo ak sa tete Sase prihodilo niečo zlé? Ach nie, zlatíčko. Nie, Valentína, prosím ťa, teraz sa nemôžeš rozplakať. Rozmaže sa ti make-up a vyzeráš tak nádherne. Máš pravdu. Jasné. Musím byť silná. Kto by si pomyslel, že my dve raz budeme také priateľky? Drahá, pravda je taká, že si úžasná žena, vieš? Dokázala si mi prebrať Oresta, aj keď si bola ešte tučná. Nikdy som nemala zbraň, ktorou by som mohla bojovať proti tvojej kráse, Valentína. Vychádza ti z duše. Ach, Chiki, všetci ju máme vo svojom vnútri. Aj ty si objavila tú svoju. Nie, otec, som si istý, že Valentína si ma nevezme, kým nepríde Sasa. Ale čo budeme robiť, synak? Kňaz nebude čakať celý deň. Senior Villanueva má pravdu. Ak rýchlo nepríde, musíš svadbu odvolať. To v žiadnom prípade. Ak ti chýba svadobná matka, som tu ja. Dnes sa musíš oženiť, nech sa deje, čo sa deje. Tak už poďme. Nie! Všetci pozor! Ide Sasa! Ach, bože môj! Nie, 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 Valentína, nechoď tam. No dobre, ale pre Boha, vedím, už pomôžte, prosím vás. Nie, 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 stoj, Beatrice, tvoj brat sa šiel pozrieť, čo sa stalo. Nechaj ma, tam je moja mama krstná, musím zistiť, či sú v poriadku. Nie. Musíme ich vziať do nemocnice, svadba sa bohužiaľ ruší. No dobre, ale... Moje dievčatko prežilo toľko príkoria, aby sa dočkalo tejto chvíle. A preto musíme pokračovať. Áno. Tá svadba dnes bude, aj keby čo bolo. Tak veru. Poďme, áno. Poďme, poďme. Ach, teta Sasa. Také niečo si môže vymyslieť. Jedine ona. Ach, Sasa. Zišli sme sa, aby sme spojili do zväzku manželského Valentínu a Oresta Villanuevovcov. Čo Boh spojil, človek nerozdeľuj. Pretože manželský zväzok je posvetný. Te daré lo que tú buscas y es que a ti lo que te gusta es que yo le venda sueños a tu corazón. Me darás lo que yo busco y entre la alegría y el susto me dirás que tengo la razón. Te daré noches enteras encontrando la manera de sacar de tus ojos mi próxima canción. Me darás la primavera de tu amor y tus caderas en las sombras de una habitación. Seremos par de gatos que van por la oscuridad, que no quiebran ni un plato, pero incendian la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. Ah.
otras cosas, aventuras peligrosas en las que te arriesgues a vivir siendo feliz. Me darás, entre otras cosas, aventuras deliciosas en las que me arriesgaré a morir. V mene Božom a našej cirkvi svätej vás vyhlasujem za muža a ženu. Zlatko moje, už som ani nedúfala, že sa toho dožijem. Ach, teta, veľmi si ma vystrašila. No dobre, tak mi už povedz, čo ti povedal ten doktor? Vieš, ide o to, že to vyzerá tak, že... Sasa, prepáč, že ťa prerušujem, ale vieš, že s nami môžeš vo všetkom počítať však. Ak je to niečo vážne, všetko odvoláme. Nie, Juan Angel, to nebude potrebné. Ja totiž vlastne ani nie som chorá, lekár mi povedal, že som... Tehotná. Ty si tehotná. Blahoželám. Bože. Takže kapitán Sevilla ťa nenechal samú. Nie, to určite nie. Budem mať dieťatko môjho manžela. Aj keď ho už nikdy nebude poznať. Nuž, som si istý, že kapitán na ňo bude z neba dohliadať. A tu na zemi bude mať druhého otca, ktorý sa o ňo postará. Som šťastný. Ľúbim ťa. Pripíjam na najkrajšiu ženu, ktorú mi zoslal Boh, aby som bol šťastný. Pripíjam na matku mojich detí. Na teba, láska. Moja sladká Valentína. Pripíjam na teba. A na lásku, ktorá nás spojila. No a samozrejme aj na vás všetkých. A na šťastie nech nás prevádza do konca našich dní. Nech žijú mladom manželia! Prišiel čas rozlúčiť. Oslava pre všetkých pokračuje, ale mladomanželia sa musia odobrať za dôležitejšími povinnosťami. No jasné. Už sa ponáhľajú na medové týždne. Juan Angel, čo to má znamenať? Pretože ja tomu nerozumiem. Čo za tajomstvo tí dvaja skrývajú? Netuším. Orestes mi nepovedal ani slovo. Ale myslím, že konečne zistíme, prečo sa rozhodli zosobášiť práve tu. Šéfe, všetko máme! Hotovo, šampión! Poďme! Ach, nie! Tak toto ja nedopustím! Valentína Villanuevová, toto mi nemôžeš urobiť! Na tú vec nemôžeš nastúpiť! Chceš, aby som sa zbláznila od strachu? Nie, Sasa, už sa o mňa neboj. Pozri sa, už o pár mesiacov sa budeš mať znova o koho strachovať. Hádžem! Jeden, a dva, a tri! Sasa! O 6 rokov neskôr. Rýchlo, ocko, lebo uletí nám šarkán. Drž ho, Josema! Uvoľni špagát! Teraz tieva! Už to mám! Super, šampión! Videla si princezná? Je to celkom jednoduché. Musíš len utekať a napnúť špagát. A potom ho len sledovať a nedovoliť mu, aby ti uletel. Pozri sa! Sľúbil si mi, že poletíme na rogale. Áno, poletíme, ale až keď trošku vyrastiete. A pôjde s nami aj mamka? Mamka? Nemyslím si, že bude chcieť letieť na rogale. Prečo? Zlomilo by sa? Orestes! Ha, ha, ha.
veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý ocko, veľa šťastia, zdravia. Bravo, bravo, bravo. Znovu som tu, láska moja. Ako každý jeden rok. Spolu s mojou milovanou Viktóriou, tvojou dcérou, tým najkrajším darom, aký si mi mohol dať. Prišli sme ti sem povedať, že sme nezabudli. Stále si tu s nami, aj napriek všetkým tým rokom, čo prešli. Môj kapitán Sevilla. Mám pocit, ako by si bol celým týmto oceánom, drahý. No konečne! Hľadala som ťa po celej pláži, Zlatko. Kde ste boli tak dlho? Musíme už ísť. Môžeme ísť kam len chceš, drahá, ale najprv musíš presvedčiť deti. Ale no tak, mami, ešte chvíľočku. Dovol nám to, mami, chcem púšťať Šarkana. Eva, bola si tu celý deň, chrobáčik. Pozri sa, aká si spálená. A ty takisto, Zlatko. Tak teda... Vy dvaja nechcete ísť so svojím ockom na jednu veľkú oslavu do mesta? Chceme, ale chceme sa aj hrať. Rýchlo, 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 bežte, utekajte. Hej, Eva, Josema! Nezadko budú... Nechaj ešte raz, upokoj sa. Nie, nie, bežia rovno do vody. Eva, nechod do tej vody, Eva! Valentína, upokoj sa. Jose Manuel dobre vie, čo robí. Pane Bože! Jedného dňa z vás určite dostanem infarkt. Ale prečo? Ja sa len deti snažím naučiť všetko, čo viem. Ej, Orestes Villanueva. Dúfam len, že im nikdy nepovieš o striebornej ľalii, pretože nechcem, aby sa z môjho syna vykľul taký darebák ako z teba. A chceš povedať, že sa ti nepáčil, eh? Umierala si túžbou po ňom, že sa nehambíš. Prestaň! Divela si za striebornou ľaliou, nepopieraj to. Správaj sa slušne k matke svojich detí. Veď ja sa správam. Vážim si ju, milujem ju a zaplavím ju boskami. A ja ťa milujem, zbožňujem ťa, ale... Ak hneď nepôjdeme, prídeme neskoro. Čo si zabudol na slávnosť kvôli tomu vyznamenaniu? Len tebe môže napadnúť ísť na pláž v takýto deň. Dnes je výnimočný deň. Dnes má narodeniny kapitán Sevilla. Ja s ním takto oslavujem. Je pre mňa veľkou cťou, že smiem slávnostne otvoriť prvú reštauráciu tohto reťazca, ktorý bude mať pobočky po celej krajine. A ja som hrdý, že som mohol manželku podporiť v tomto skvelom projekte, ktorý bude iste úspešný. A teraz... Tak. A teraz... A teraz... Rezňový raj učiky. Bože môj, aj ja som sa bála, že Čiky pre ňo nie je dosť dobrá. Mami, dokázala nám, že sa mýlime. Podarilo sa jej z tých vyprážaných jedál spraviť dobrý šest. Počas tehotenstva naozaj veľmi tvrdo pracovala. Nezdá sa vám, že je akási bledá? Nie. Tak čo, páčilo sa vám otvorenie? To som rada. Nepovedala som vám, že moja dcéra má obchodného ducha. Jej rezňový raj bude určite najúspešnejším podnikom roka. Áno, áno, áno. Ale už je na čase, aby sme šli, pretože Orestes má dnes tú slávnosť a ja mu budem viesť ochranku. Takže my pôjdeme, áno? Aj Franklin! Čo je? Čo sa deje? Čo sa stalo, moja?
Ach, Frank, my myslím, že nepůjdeme na Orestovu sláhu. Je to maličký? Naozaj? Ano, už je to tu? Už je to tu, vítá se na svém. Len dýchaj, no tak. Dýchaj. No tak, dýchaj. Počkaj. Povedala som ti, aby si ma nechal, už ťa nechcem vôbec vidieť. To nemôžeš, po všetkom, čo som pre teba urobil. Zničil si mi celý život, mám toho dosť, odchádzam. Dúfam, že ťa už nikdy neuvidím, ja pusti ma. Nie. Láska moja, no tak, povedz niečo. Preber sa, prosím. Nie. Ona je mŕtva. Nie! To nemôžeš! Nemôžeš! Stop! Výborne, decka! Vedela som, že to vyjde na prvý krát. Ty úžasný herec! Nie, jediná hviezda si tu ty. Jasné. Tak čo, Macedónio, môžeme ísť? Dnešnú skúšku zruším, lebo tvoj brat má slávnosť. Ale zajtra točíme celý deň. Príde aj režisér telenovely. Poďme! Super! No teda, ja som to vedel, Orestes. Nehambíte sa. Jedine vy ste schopní chodiť všade neskoro. Prečo sa rozčuluješ, strýko Segundo? Do začiatku slávnosti máme ešte celú hodinu však. Áno, ale už sme vás chceli ísť hľadať. A ako sa majú moje krsniatka? Určite nie tak dobré ako moja krásna neder. Kde máš ocka? Je vonku, musí sa postarať o ochranku. Franklin totiž dnes nebude môcť prísť. Pretože Chiki už šla do pôrodnice. Kam? Ja to nevydržím, Franklin! Preboha, rob niečo, Franklin! Skoč. Už nikdy v živote nebudem rodiť, Franklin! Upokoj sa, Zlatko. Najprv pomôžeme na svetom, to potom sa porozprávame o ďalších, no tak? Jasné, ty sviniar, tebe sa to hovorí, keď v sebe to dieťa nemáš, pretože ja to už nevydržím. Upokojte sa už, seniora. Musíte silno zatlačiť. Jasné, že budem tlačiť. V jeden nekompetentný amatér. Ako je možné, že sa ženy v 21. storočí takto trápia? Chcem cisársky rez! Nemáme čas, seniora! Nemáme čas! Už to bude! Poďme! Narodí sa nám syn, máme synčeka! Poďme! Láska moja! Je krásny ako ty. Moje zlatíčko. A chcem ho vidieť? Ach, je taký nádherný. Presne ako jeho otec Franklin. Och, Boh ti žehnaj, zlatíčko. Vítaj na svete. Je nádherný ako jeho. O Bože, pozri, aký je peknúčky. Ladies and gentlemen, dámy a páni, privítajte prosím senioru Karolín Esguorovú, prezidentku nadácie pre hispánske deti Ameriky, ktoré potrebujú pomoc. Hello, how are you? Vítajte. Hello. Senora Esguorová, je pre mňa cťou, že vás smiem privítať vo Venezuele. Potešenie je na mojej strane. Prišla som sem, aby som spoznala hrdinu všetkých detí v tomto meste. Som veľmi hrdá na to, čo ste dokázali. Veľmi vám ďakujem. Ďakujem. Toto je moja manželka Valentína. Veľmi rada vás poznávam, moja sladká. Potešenie je na mojej strane. Veľmi sa teším, že ste medzi nás prišli. Pre nadáciu hispánskych detí Ameriky je veľkou cťou, že môže odovzdať rad zlatého šípu šľachetnému seniorovi Orestovi Villanuevovi, starostovi nášho mesta, za jeho záslužnú prácu v mene osirelých detí. Bláho
blahoželám vám a ďakujem za vaše chválihodné skutky, ktoré, ako dúfame, budú dobrým príkladom pre nás všetkých i celý zvyšok sveta. Bravo! Ďakujem za toto ocenenie nadácii. Ďakujem mojej manželke, rodine, mojim priateľom. Pretože všetci ste súčasťou tohto nádherného sna. Tým, že pomáhate deťom v súčasnosti, pripravujete nám všetkým krajšiu budúcnosť. Ďakujem. V mene nadácie Striebornej ľalie by som vám rada odovzdala malý dar. Pretože ciele, o ktoré usilujeme, sú rovnaké. Aby na ulici nezostalo jediné dieťa. Až keď sa tak stane, bude naša úloha splnená. Skončí, Orestes. Splníme tento sen, ak nám to umožní Boh. Po tvojom boku som ochotný bojovať za čokoľvek, moja drahá. Sladká Valentína. Ty si ma naučila, ako mám milovať. Bezpodmienečnou láskou. Večnou láskou. To ty si mi vrátila chuť do života. Ja neviem, Orestes, ale mám pocit, že by som ti mala dať ešte oveľa viac. Čože? Viac? Zbláznila si sa? To ma chceš, Vary, utopiť v láske? Ale nie vážne. Myslím to vážne. Nepáčilo by sa ti, keby som bola ako... Ako... Vieš, Bela Delarosová Montielová? Čože? Tá zatrpnutá ženská, čo mi po celý čas liezla na nervy, nie. Ani nápad, prestaň. Milujem ťa takú, aká si. Presne takú. Takú. Nie, Orestes. Ale vážne. Pozri, Ari mi dala jednu dietu, podľa všetkého je celkom dobrá. Vážne, iba červené meso musíš nahradiť rybou. A nesmieš jesť sacharidy. No a nesmieš piť šampanské. Posledný. Už ani hod, jasné? Denne musíš vypiť 8 pohárov vody. A k tomu ešte trošku cvičiť a... Vážne cvičiť? A ako máš cvičiť? Tak povedz, ako máš cvičiť? Ako? No povedz. Už dosť. Stačí. Čo nerozumieš? Že ťa milujem takú, aká si. Tvoje krásne plné líčka. Tvoj úsmev plný radosti. Tie pery, čo si stále pýtajú poštek. Lásku, čo voní ako čokoláda. Pochop, že práve taká sa mi páčiš. Moja láska. Moja bambulka. Moja sladká kráska. Moja Valentína. Mientras que mis manos queden conocerte bien y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. V slovenskom znení ďalej účinkovali Ľuba Blaškovičová, Jozef Úradník, Ľudka Dudková, Dianka Polomská, Soňa Petrilová, Jana Valocká a ďalší. Slovenské znenie pripravili asistentka režie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Viktória Méderová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Katarína Čižmáriková, produkcia Viera Méderová, réžia slovenského znenia Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2005.